Dneska si postavíme poprvýkrát draft na tomto kanáli v FC25. Cieľom bude postaviť 87 ratingový tým a 23 chemistry, čiže 110 bodov a následne si s ním zahrám zápas a cieľom bude vyhrať a o koľko golov prehrám, toľko pixelnem hráčov. Takže jo, ja to nebudem zdržovať a poďme na to. Dobre, zaplatíme 15 000 coinov, na ktorých som si našetril asi týždeň, čo tu mám FIFU. No dobre, tak poďme prvý draft staviať. Necháme to na World Class. Čo sa deje? Vybereme si formáciu, čo vyzerá tak 4-2-4. Na tej sa nám bude dariť úplne jak z vody. Vybereme si kapitána. No, kámo, Francescoli. Kámo, tak toho berem. To bude náš kapitán. A čo môže hrať za pozície ten debil? Ja ho musím dať na lavičku jedine. Dobre, tak vybereme ďalšieho hrotového útočníka, čo je najdôležitejšie. Kámo, akože, ja si myslím, že tu je najlepšie iba Di Natale. S tým budeme drtiť jak R9 v Prime. Teda co? Vybereme k tomu aj parťaka, čo bude Oli Watkins. A teraz sa vrhneme na záložníka, čo bude... Jo, jediný, kto tu je, normálne je Modrič, no, GG. Tak poďme na pravé krídlo, a tam buď, kamo, čo robí Onana na pravom krídle, a jo, je tu Messi, tak, vieš čo, Messi síce nie je gold pre mňa, ale vyberem ho, aspoň keď už je tu. Vybereme na ľavé krídlo, čo bude, to je Vidu, Rafael Leao. A teraz pôjdeme do obrany, konkrétne na ľavého beka, kto bude, ježiši, Estupiňan jediný, no. Vybereme stopera, číslo 1, čo bude úplný odpad. Berem Vicky van de Vena, kde bude, kámo, mi nehovor, že my máme také nešťastie na tých brankárov. Berem aspoň s najvyšším ratingom. Poďme znova, daj mi tam 9... Wow, Hero, kámo, to je dobré. No počkať, zeberem Bellyho. Sice je tu Hero, ale serem na to, zoberem Bellinghama a dám ho miesto Branta. Tu sa nám trošku pošťastilo. Daj mi nejakú 99 rating. Absolútne. Berem úplne odpadno. A teraz to vidia. To si robíš srandu už, kamo. Koľko máme? 101, kamo, nám sa to nepodarí nejako. A posledná. Wow, kamo, ikona. Čo ti dáva? Aspoň budeme mať náhradu na krajného beka. Už kamo, škoda toho brankára. Kamo, 24 súhra. My máme 110. Ešte to skúsim nejako poskladať na najvyššie. Dobre, máme zatiaľ z toho poskladania máme 111 bodov. Alebo jak to povedať. A ideme si ešte vybrať manažera. Dúfam, že nám to ešte trošku pridá súhry. Berem tohto bronzaka. Pridalo nám to v súhru. A končíme tak na 112. Máme tu zápas s nejakým CF Montreal. Toto je superová základná 11. Obrovský, čo robil. Neviem, kamo. Bro má tak otrasný základ. Za to, čo vy máte, čo ja mám lepší základ. Dobre, začneme a... Kamo, počkať, mali sme tu mať skôr Antonyho, kde je Pepsi? To čo? Dobre, kamo. Jaké elastiko tu robí. V prvej šanci sme tu a dávame gól, konečne už. No nič. Dobre, od Oliho Watkinsa by som vôbec nečakal, že on by dal zrovna gól. Doriti. A je to remíza na 1-1. No však ja vôbec neviem vystrieť. Dobre, prvý počas je tu a je to remíza 1-1. Musíme otáčať. Počkaj, že by sme mohli s Modričom skúsiť to zakrútiť do brány. Počkaj, tam je typek. Počkaj, skúsime to.
No tak to nič. My sme inkasovali odtiaľto gól. Kamo, my nemôžeme prehrať reálne proti takémuto týmu. No nič. Amo, ideme otačať. Ideme slaviť. No, kamo, máme 10 minút. Kamo, ten Kenny dal shot, to sme ho mali nechať v základe. Broski nám vybojoval prvú šancu a hneď sme už znížili. Nie. Do ríči, kamo. My sme urobili chybu a typsi to využili. Kamo, nechcem prehrať s takýmto týmom. Hoši, kamo, my sme prehrali s týmom, ktorý má 70 rating. My sme prehrali s nimi 2-3. Hoši, jelikož keďže mi nejde quicksolnúť hráčov z minulého týmu, tak si ideme quicksolnúť jednoho náhodného. Dobre, zatváram si oči za 3, 2, 1 a teraz. Nechce sa mi to robiť, ale musím to urobiť. Bohužiaľ. A na pravé krídlo si dáme úplne ako nejaký odpad. A Lamina nie. Ak sa vám páčilo video, nezabudnite dať like a odber a my sa uvidíme pri ďalších videách. Tak čus!